Milé dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnej tlačovej besede pána magistra Jozefa Lohyňu, kandidáta na primátora mesta Prievidze, a týmto mu zároveň odovzdávam aj slovo. Takže, milé dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal aj ja na dnešnej tlačovej konferencii, kde vám oficiálne oznamujem, že som sa rozhodol kandidovať na post primátora nášho mesta. Nadobudol som pocit, a nielen to pocit, že Prievidza sa v posledných rokoch uberá nesprávnym smerom. Navodila sa tu atmosféra akejsi formy permanentnej občianskej vojny. Vo vedení radnice sa striedajú živly silno ovplyvňujúce rôznymi záujmovými skupinami, ktoré namiesto spájania sa pre dobrú vec ľudí rozdeľujú. Sme mesto so stredovekou tradíciou, ale nemusíme zachádzať až tak hlboko do minulosti. Ešte celkom nedávno bola Prievidza hrdým mestom, kde záujmy občanov boli posvetné. V poslednom období však neodborné, báž hysterické kroky viedli k tomu, že dodnes nemáme vybudovaný obchvat mesta, v priemyselnom parku sa darí najmä burine a športoviska, ktoré vychovali množstvo reprezentantov svetového mena, po väčšine chátrajú a plesnivejú. Cítim od spoluobčanov obrovskú podporu a chcem, aby ich hlasy, ktoré mi boli odovzdané v regionálnych voľbách, neprepadli. Chcem začať pracovať na zveľaďovaní nášho mesta. Vrátiť na tváre Prievidžanov úsmev, pohodu a spokojnosť. Ctiť si vzdelanosť a čestnosť, vniesť do riadenia miesta razantnosť a neústupčivosť. Na to nepotrebujeme diaľnicu, aby sme zaplnili park investormi. Na trasovaní obchvatu sa s Bojničanmi dohodnem, obrazne povedané, do 5 minút. Postavíme dôstojný futbalový stánok, na ktorom budú hrať opäť najvyššie súťaže prievidskí futbalisti. Udržíme a zveľadíme všetky športy, ktoré nás vždy naplňali a rozdávali radosť nám, aj našim deťom. Nechcem byť ani modrý, ani červený. Mojimi farbami sú žltá, biela, zelená. Nie náhodou sme sa stretli v tejto budove, ktorá mohla byť už dávno dokončená. A nie náhodou dnes aj naše mesto pripomína Titanic, kde na hornej palube hrá dobre oblečená usmiatá kapela, avšak loď sa potápa. Preto spoločne, milí Prievidžania, vráťme naše mesto na cestu cti, spravodlivosti a rozvoja. Veľmi pekne ďakujem.